Ukaž mu Astatora, hej mu kámoše. Nechcu, co to je? Nechcu to, kámo. To nezní v pohodě. Nechcu to, co to je? To nezní to znělo, v pohodě. Kámo. To znělo jak... Pošlete do mě takový klip, prosím, on streamuje teďka. Kdo to je, vole? To je kámoš, to je... Rapper nějaký. No, taky, taky. On má jakoby... Herec a rap... Co ti jebe? Rapper? Já to jebem. Zabudni, že to budeš klipovať, kámo. Zabudni, že to budeš klipovať, kámo. Ja mám inú sensku, chápeš? To si mi musel skočiť na hlavu, abych sa nemohol hýbať, kokot! No, to jak o mne vedel? Tam je jeden na to! Bazár! Nice. Konektor, konektor, konektor. Aká, to je jedna vedna. To je môj time to shine. Si mu spravil. Že bacha, tohle je jedna věda. Čo ti jebe? Ja som si to normálne neuvedomil. Čo robíš? Pozri sa na tú fotku okay, ešte. Okay. Kamo, ty si normálne z osobitnej školy. Ja sám seba. Ty si jebný. Čo volkuješ? Ja by som išiel naspäť na B, bratu. Ty si naprogramovaný kokot. Choď do piče. Teba normálne preplo. Dupneš. Čo? Čo robíš? Už nemá nejčas spodrieť sajt. To ti jebe, kámo. To je brain dead, ty mi si šiel strieľať na banánu. Ty si normálne teraz dal roleplay na Grindera, kámo, čisto. Koko, co to robilo? Tvoj toto pit. Som tam pomáhal s typkem. Co to je? Co to je? Co to je? Čo? Slyšeli ste to? Čak to bol starý. Sova. Stará sova. Čak koza umírala, ty kokot, normálne. Starý? Och, bridge. Kámo. Oh baby, fuck me the ass. Počkaj, čo mňa? 120. A smer od toho? Zišiel som z podložky. 120. Rursli. Jak sa to volá? Jak sa toto volá? Kámo, ja neviem, jak sa to volá. Čo? Ten pičus, čo ťa hora vystrelí z hora. Rift. Rift, kurva. Ty trahernický kokot! Decko vyjebané! Stavačka pičovina! Nebudem to hrať, primitívny kokot. Ja nebudem strieľať, nemám, mám materiály, mama! Prečo? Musím ísť preč takže. Ideš volať svajerko? Mhm. Prečo tak neskoro? Lásko, ale z Apex dneska jenom, víš? Z Dominika, z Viktora, víš? Ja ho poznám, to je kámoš môj. Vybavím ti podpis, čo? Chceš do YouTube, baby? Ten je za 9 krek, je modrý. Jdu nahoru. Počkaj, tam jsou mnohle ty týmy možno, kamo. Počkej, já obijám ze zadu. Jako, ele. Dobrá, že to je na to, bro. Super. Čiá! A nie, ne, hit mi jména! Čus, vajco, chlap. Čau. Vajco, chlap. Tak ja to čím primitívnejšiu pičovinu napíšu, tak tým viac ich to rozosmeje. A Axero proste uvarilo ma na tvrdo. A vajco emot. Tu je. Na mne poschodí, na moje poschodí, bratu. Ide hore! Na, ide hore k tebe! To čo? On mi dal za 100. Jeko na mochte. Tu. Krek! Zober z neho! To dáš. Čo? On má... Odje... Odletela mi myška, ty kokot! Zase mi odletela myška. A kde si ty vlastne? Zostakol ma ten kokot. Nechod ku mne! No píše. Možná mám ovoce na tej barách. Ta pozri, jak sa seka ten kokos!
Kamo, to čo je na server, to piči? Respawn! Tu je dybeš. Tu, hore, hore. Štejte, ja peč! To jebo! Jaj, no tak to je cheater, jasný, vole. To má hilly. Byl nejlepší, počuje ma. Hej, do Matejnej piči. Knock! Naude. Tu! Ja som videl, ak bych to dostal nok štvrtýkrát za minútu. Už som mu... To ďalej to. Okay. Ty máš Horizon? Kde si, bratu? Ty sa tu dostaneš, kamo, poď sem. Tu ma nás nikdy na nás neprídu. On je zvenku, ty degeš. Kouká. Ty jak beží. Čo si zase kol brucho, ty kokot? To bol čo za zvuk, ty kokot? Bratu. Čakaj, niekto mi poslal. Viktor. Prosím tě, mi teďka volal Dušan, že až pojď zpátky na Slovensku, jak se máš stavit v Bratislavě u něj, že jsi prý mě milu nenechal hřeben. Co to? Bratušek, jsem si dělal večeři teďka, kouknu na plotnu, dělám si vajíčka a říkám si, bratu, co tu děláš u mě v kuchyni? Dík, bratu, ty vyzráš jak vajíco s obočím. Ty tu nemáš emot goblina. Dík, more, to jak vyzeráš? Dík, vajíčko s obočím, pogúľaj sa na webke. Ty si taký kokot. More, ja ťa jebem. Terinka a Dominika, kto z nich je tá slečinka? Zahada všech zahad, čo vše spolu chce spáchať. Terinka a Dominika, byla to len vtežinka. Dnes príde za ní, ale Terince asi moc nezavoní. Dedovskú vúni nikto nemá rád. Už to nebude Terinky kamarát. No predstavte, že sedíme spolu na hotel. A čo? Ona má... Ale však... Ona má... Ale ty to říkáš jak úplne, že... Jdeme spolu na hotel. Ne. Ja to chcem vyvrátiť, že ona má svoju izbu, ja mám svoju izbu. Ano. A do mé izby nikto krom uklízeček nesmí. Mhm, presne tak. Preto sme u mňa. Do piče. Fakt,